Do pozornosti by som vám chcel dať nový typ otvárania na dverách alebo dotvárania, a to je formou magnetu, nie magnetického zámku, ale magnetu. Pozrite sa. Čiže magnet je osadený v hrane dverí, to znamená je zafrezovaný, takúto peknú krytku má, a taktiež je tento magnet osadený tu v zárubni, takisto zafrezovaný, má krytku, on je utopený a v podstate tie magnety proti sebe sa pritiahnu a dvere vám dotiahnú na tú gumičku. Sila magnetu sa dá samozrejme aj nastavovať, pod tým je šrobík alebo skrutka, ktorou si viete magnet oddialovať alebo priťahovať. Samozrejme, čím dáte magnety bližšie, tak ten doťah je silnejší, čím ich oddialite, tak je slabší. Vďaka tomu, že v podstate v dverách nemáte žiadny mechanizmus, čiže tu vo dverách nie je žiadny mechanizmus, žiadny jazyček, ani magnetický jazyček, nič, je to čistý, holý magnet, tak tým pádom na dvernom krídle nemusí byť vôbec kľúčka. Teda môžete si tu dať akékoľvek madlo, to madlo nemusí byť takéto, viem vám dvere objednať aj bez prípravy na madla, alebo s nejakým madlom alebo mušľou. Tým pádom si viete dať napríklad madla, ktoré máte na nábytku hoci kde, aby vám to celé ladilo, alebo si môžete dať, poďte sa pozrieť, alebo si môžete dať na tie dvere, príklad poviem, takúto mušľu a viete otvárať to dverné krídlo aj cez takúto mušľu. Aj keď by to evokovalo, že sa jedná o posuvné dvere, ale napriek tomu viete s touto mušľou vďaka tomu magnetu otvárať tieto dvere s magnetom. Moje meno je Milan Šoška, som zo spoločnosti MS Interiér SRO Žilina a nájdete ma na Kysuckej 4A v Žiline, blízko hotela Holiday Inn. Pozdravujem vás.